Pán niekedy vedie naše životy cestami, ktoré by sme si sami nevybrali. Pre ktoré by sme sa sami nerozhodli. On umožní v našom živote takéto cesty. Egypt v Biblii nemá dobré meno. Keď počujeme Egypt, tak nám zaznieva otroctvo, ťažké práce, ťažký čas. Možno aj Boh zabudol na svoj ľud. V tomto prípade ale, v tomto Egypte sa nejedná o čas otroctva, ale o čas bezpečia. Inými slovami, sú také cesty, sú také miesta, sú také situácie, sú také okolnosti, ktoré Boh dovolí v našom živote, ktorými On sám aj vedie náš život, ktoré my by sme si nevybrali, ale On práve cez tieto jeho cesty koná v nás. A koná v nás také veci a v našom živote sa vtedy dejú také veci, ktoré by sa na iných cestách neudiali, môžu sa udiať iba tam. Koľko svedectiev máme o tom, že práve v čase krízy sa zrodia nové